Už máte vianočný stromček doma? Tak poďme si ho spolu postaviť. Ak chcete mať stromček ako na fotke, postupujte podľa videa. Na začiatok je potrebné rozložiť stojan, dať stromček do stojanu, pevne zašrobovať. Najdôležitejšia vec je nerozbaliť všetky vetvičky naraz. Viem, je to veľmi lákavé, ale verte mi, trpezlivosť rúže prináša. Treba ísť postupne, od spodu nahor. Týmto spôsobom môžete každú vetvičku pekne rozprestrieť a nezabudnite na žiadny konárik. Aby bol stromček hustý, je potrebné sa venovať každej vetvičke. Prvý rok to bude možno chvíľu trvať, ale ten ďalší rok to už pôjde samo. Tak, a stromček je hotový. Už len vianočné ozdoby a svetielka.